Ahoj, to je Mioně, identitý. Mám tady identitý. Mě poznáš, ne? Ale poznám, poznám. Ma beria, čo to tu, kto to tu bude potom písať? Taká hviezda v telke, no to ešte nikto to nevidel. Tam aj ty, no. Moja, vidíš ešte, to? Že mám kapucňu na hlave. 36, poprosím. Ako je stielňa? Všeobecne. Nezapáči, tu máte dva čísielka. Jedno vám ostáva, jedno odozdávate. Oni vás budú volať podľa čísla 67. Jedno čísielko ostáva pre vás, že keď budú volať, aby ste vedeli, že to ste vy, netreba ich pomiešať. A jedno odozdávate pri testovaní. A treba si riadne vysmrkať nosť. Dobre. Dobre? Dobre. Nemáte žiadnu prekážku v nosi? Nie, nemám. Dobre, dýchajte nosom, dobre, a nezakláňajte hlavu. Stále dýchajte. Dobrý deň. Aj občiansky mi môžete ukázať? Áno. Nie, tie číslo treba snáhať, to bude treba, čo budú pýtať. Len tú vrečkovku. Dobre, rovno držte hlavu. Vydržte trošku. Mesiac 7. Áno, ešte bez týka sa prvý nehodol. Pobíte, že? Nemám ešte čakať. Tam. Ide do stovky a... Teraz sa začal zrigadovať.
Volíte to, ja viem, že to je trošku nepríjemné. Vydržíme. Hlavu neprespláňame, nezakláňame. Jasne. A vydržíme trochu, dobre? Áno, pokúsim sa. Nejaké dve, tri slzy budú a... Ja som šteklivý, hej. No. Zvládnete, zvládli aj iní. Vydržím. Nič strašné, nie? Zatrk na mňu bude. Sekundičku, dobre? Áno. Na konci. 1-4 Ďakujem pekne. Thank you.